Klapka krasokolčuriarky najlepšie v Európe poprvé. A štart, dámy. Cyklista na 6 hodinách. Krasokorčuliar na ľavoboku. Áno, tomuto štýlu sa hovorí, sumec si ide pre svoju potravu vábne. Áno, toto je tzv. Bocian štýl. Takzvaný som ožratá štýl. Počkaj, nikto nejde za mnou. Toto je takzvaný, to poviem do kamery. Áno, sexy muž. Toto je takzvaný mám v piči štýl. Ježiš. Dobre, dámy. A toto je takzvaný blond štýl.